Každopádne, ako sa dnes máte? Výborne, hej, dobre, super, super. Dobre, tí, čo boli na poslednom koncerte, tak vedia, že dneska sme tu preto, aby sme spravili našich rodičov hrdými. Takže sa musíme vrátiť aspoň s jedným monoklom, alebo s jedným rozbitým lakťom, dobre? Tak ideme na to! Tí, čo vládzu do stredu mošpit! A ideme! Dobytok! Tomáš, hlupý osol, ponesie ma za svoj úsol. Tomáš, vlk, koho veno, ťahám sám vaše premeno. Som vaša ovca, nechám sa viesť, vedíte ma, ja nechcem ísť. Som vaši prasa, len na posmech, zoženiem si za svoj účes. Dobrý sa bávať dobytok, pomen sa tam svoju ľudskosť. Sám zabudám na svoje miesto, ukladám do moje vočíko. Ochranu si svoju hodnotu, no vy vychutávate si moju dobrotu. Kedy nájdem peči svoje stádo, rovnakú úkladnú ako ja som. A môž byť ty! Dobro, chcel som pomôcť, stal som zo mňa leváš otrok, človek s Bohom. Vítaj zviera, nesi za stolom, chod do chlieba. Hlúpe zviera. Stal sa zo mňa dobytok, som váš hlúpy dobytok. Na chvíle máš dobytok, som len váš otrok.